som vysokoškolský pedagóg na fakulte matematiky, fyziky a informatiky. Vlastne od roku 1969, takže veľmi dlhú dobu, celý svoj život pracujem na tomto istom pracovisku. Ja som sa rozhodol študovať jadrovú fyziku, pretože som si nič iné nevedel predstaviť, že by som študoval. Proste ma to natoľko zaujímalo od veľmi mladého veku, čo si spomínam, tak možno keď som bol úplne malý na základnej škole, tak som chcel byť astronómom zo pár rokov a potom sa objavila jadrová fyzika, tak to ma zaujalo, odtedy som chcel robiť jadrovú fyziku. Možno som mal trošku motiváciu v tom, že môj strýko bol matematik, ktorý tiež učil na vysokej škole, takže sme veľa spolu diskutovali a napríklad sme spolu riešili teda matematické a fyzikálne olympiády a podobne. Takže určite to bola nejaká motivácia. Potom, keď som končil strednú školu, tak som uvažoval, že pôjdem do Prahy študovať na jadrovo-fyzikálnu fakultu, ktorá je ale teda technického zamerania. Potom som si to nejak rozmyslel, že radšej chcem robiť takú čistú jadrovú fyziku, a išiel som na prírodovedeckú fakultu, kde to vtedy sa jadrová fyzika učila. No a potom neskôr teda matematicko-fyzikálna fakulta. Takže vlastne pracujem na prírodovedeckej fakulte a potom na matfyze vlastne celý svoj život. Vtedy sme mali úplne iné možnosti, ďaleko horšie ako majú študenti teraz. My sme vtedy mohli ísť prakticky len do Sovietskeho zväzu, pokiaľ sme chceli robiť to, čo sa v dnešnej dobe volá časticová fyzika. Na to potrebujete obrovské urýchlovače, obrovské zariadenia. Takže jediná možnosť, kde sa dalo pracovať v tomto smere pre nás, bola Dubna. Takže ja som išiel do Dubny. Predtým ešte som mal trochu šťastie, lebo som sa dostal na jeden rok do Anglicka, kde som pracoval na univerzite v Dareme, čo bolo tiež veľmi zaujímavé. A vtedy, to už je pred skoro 40 rokmi, som bol prvý raz v CERNE, čo ma teda úžasne oslovilo. A proste to som si povedal, že tam by som raz chcel pracovať, ale vtedy nebola možnosť ako tam ísť. Tak potom som išiel do Dubny a pracoval som vlastne tej fyzike elementárnych častíc. Išiel som do Dubny na 3 roky a zostal som tam 12 rokov, pretože oni mi ponúkli tam robiť si tzv. Veľký doktorát, čo tam bolo mimoriadne ťažké a vyžadovalo to veľa času, takže potom to trvalo 12 rokov, čo som tam bol. To ináč ale bola veľmi dobrá škola, ktorá sa aj mne, aj mojim kolegom potom veľmi zišla. No a keď sme mali možnosť potom v 90. roku začať spolupracovať s CERNom, tak sme išli do CERNu a proste sme si tam zorganizovali spoluprácu a odtedy pracujeme v CERNe. Myslím si, že každý vedec rád vie, že vlastne z čoho sa skladá okolitý svet. A tá fyzika elementárnych častíc nám hovorí vlastne o tých najmenších čiastočkách, proste o tom, z čoho sa hmota skladá, či tých čiastočiek je veľa, alebo ich málo, či majú nejaký systém a podobne. Tak ako voľa, kedy v chémii sa vlastne vyrobili chemici Mendelejevú tabuľku, tak my dneska používame na elementárne častice niečo, čo sa volá štandardný model. A ukazuje sa, že tento štandardný model vlastne funguje veľmi dobre. Ukazuje sa takisto, že povedzme protóny a neutróny nie sú základné častice, že sú to kompozitné častice a skladajú sa napríklad z kvarkov. A toto je štúdium kvarkov a ďalších elementárnych častíc je vlastne predmetom našej práce. Má to veľmi taký zaujímavý dosah práve na kozmológiu, pretože náš vesmír je usporiadaný tak, ako je, alebo má také vlastnosti, aká je vlastne štruktúra hmoty. Takže keby elementárne častice boli len trochu iné, tak vesmír by bol veľmi iný a my by sme tu veľmi pravdepodobne neboli.
Takže je to také trochu šťastie, tie všetky podmienky, ktoré tu máme na Zemi, že tu máme tú zónu života, že tu máme tekutú vodu, že tu máme príjemnú teplotu a mnoho ďalších vecí. Ono, ten vesmír sám o sebe je ďaleko surovší, ako to vyzerá ako na Zemi, tam by sa žiť nedalo. Ale práve ide o to, že my sa zaoberáme tým, že ako vesmír vznikol. Takže veľký tresk. A zaoberáme sa tým, že čo bolo napríklad v jednej miliontine alebo v jednej miliardine sekundy po veľkom tresku. A tam práve zisťujeme, že tá hmota nebola v tej forme, ako je teraz, takže protóny, neutróny, atómy a tak ďalej, to všetko ešte neexistovalo, ale existovalo niečo, čo niekedy fyzici tak populárne nazývajú, že prapolievka. A tá prapolievka bola vlastne zložená z tých častíc, z ktorých sa protóny a neutróny skladajú. Dá sa povedať tak, že bola príliš vysoká teplota a príliš vysoká hustota na to, aby protóny a neutróny ako nejaká štruktúra mohli existovať. Takže vtedy existovali voľné kvarky a ešte voľné gluóny. To sú proste častice alebo to nejaké gluónové pole, ktoré vlastne nám tie protóny a neutróny drží pokope. A to, čo my skúmame, je vlastne, že ako vyzeral vesmír medzi jednou miliardinou sekundy a jednou miliontinou sekundy, čiže asi v týchto intenciách. A vieme ukázať, že vtedy bola hmota vo forme tej kvarkovo-gluónovej plazmy, tak to teraz nazývame. A máme to šťastie, že to dokážeme teraz vyrobiť tu. Ináč, pre vašu predstavu, teploty, ktoré sú na to potrebné, sú viac ako miliónkrát vyššie, ako je teplota v Slnku. Takže to sú nepredstaviteľné teploty. Ale my ich vieme vyrobiť vo vysokoenergetických zrážkach vlastne len v objeme dvoch atómov. Zrazíme dva atómy olova pri veľmi vysokých energiách a tam sa nám na chvíľočku, na ozaj veľmi, veľmi krátku dobu, vytvorí tá kvarkovo-gluónová plazma. A my už študujeme, aké má vlastnosti, vieme v dnešnej dobe, že je to skoro ideálna tekutina. Proste mnoho všelijakých vlastností na nej skúmame, pretože je to nová forma hmoty, ktorá normálne neexistuje na tomto svete. Alebo ak existuje, tak potom existuje v extrémnych podmienkach niekde, v hviezdach, supernovách a podobne, alebo čiernych dierach. Takže tu je také hlboké prepojenie medzi vznikom vesmíru a medzi štruktúrou hmoty. To je práve to pekné, čo nám sa páči a prečo sa tomu chceme venovať.